Vitajte pri počúvaní podcastu Levosphere – Marketing v praxi. Vítame vás pri ďalšom pokračovaní obľúbeného náučného podcastu, ktorý každý štvrtok môžete nájsť vo svojich podcastových aplikáciách. Moje meno je Anka Sabolová a spolu s Naďou Kacera vám dnes predstavíme ďalšiu tému z oblasti marketingu v praxi a rovnako aj zaujímavého hostia Adriánu Jahňákovú. Adriána nám porozpráva o jednom z najznámejších love brandov na svete, o značke Lego. Pokúsime sa od nej získať aj nejaké tie pikošky spojené s touto značkou a vopred sa vám ospravedlňujeme za kvalitu zvuku, nakoľko nie sme v štúdiu, ale nahrávame online. Adriána, vítame ťa v našom podcaste. Ahojte, som veľmi rada za pozvanie, ďakujem pekne. Ahoj, ty si vyštudovala ekonomickú univerzitu, pracovala si vo viacerých zvučných firmách ako Coca-Cola, Procter & Gamble či Plzeňský Prazdroj. Veľa času si venovala rozvoju značiek na mnohých zahraničných trhoch, ale už takmer 5 rokov tvoj pracovný život patrí značke Lego. Predtým si v Lego pracovala ako marketingová riaditeľka, ale aktuálne v ňom pôsobíš na pozícii generálnej manažerky pre Česko a Slovensko a vlastne k postupu ti touto cestou aj gratulujeme. Ďakujem. A chceme sa teda opýtať, Lego je, predpokladám, značka, ktorá je známa úplne na celom svete. Tak keby si nám tak vedela povedať, ako sa vlastne značka ako Lego rozvíjala a kde je teraz? Značka Lego je značka, ktorá vznikla v roku 32, čiže už tento rok máme 88 rokov, nie je to žiadne dieťatko. A vzniklo v Dánsku, je to dánska značka a založil ju pán, ktorý vlastne začal vyrábať drevené hračky. Hej? A ten mal úplne iný biznis a pomaličky v tej svojej malej dielničke si tam niečo strúhal, ale postupne vlastne začal sa trošku rásť a rásť. A on začal rozmýšľať, či môže robiť niečo ďalšie a väčšie. A v dobe, keď asi mal tak 20 zamestnancov, tak sa stala prvá taká vec, že mu vyhorela dielňa a on nevedel, ako čo má robiť. Tak v tej prvej vlne to nahradil normálne drevenými vecami a potom zase po nejakej dobe znova mu to vyhorelo. A jak to v tom covide vidíme dneska, že všetko zle je na niečo dobré, tak on si hovoril, že už k tomu drevu viac sa nevráti, že niečo tam je špatne. Takže sa nakoniec rozhodol, že bude pracovať s plastom. A on si vlastne na nejakej výstave vyhľadol stroj na lisovanie plastov a tak vznikla prvá kocka. Hej. Značka Lego vznikla zo slova dánskeho spojenia slov leg god, čo znamená dobre si hrať, alebo dobre sa hrať spolu. Takže Lego znamená dobre sa hrať a vlastne cieľom bolo od začiatku vlastne prinášať tým deťom niečo nové a robil z tých kociek vlastne najprv len taký univerzálny systém a postupne sa to prešlo do toho, že už vlastne už to bolo, zobrazovalo nejaký model, dal k tomu inštrukcie a tie detičky vlastne už vedeli, že majú si postaviť domček, alebo nie. Takže to je, jak to začínalo, dneska je Lego asi naozaj skoro vo všetkých, môžete si ju kúpiť skoro na celom svete, zastúpenie má firma vo všetkých väčších, na všetkých kontinentoch a vo veľkých krajinách. Je nejaká krajina, kde si Lego nevieme kúpiť? To neviem presne, na Aliaške, koľko tam Lego sa predáva, ale v princípe máme distribútorov, že jo? Takže oni, tí distribútory, aj keď tam Lego priamo nie je, tak tú hračku vedia doviesť a dneska v svete e-comu, kde si objednáte na Amazone čokoľvek, od potraviny až po auto, aj Lego si môžeš nechať odviesť vlastne skoro kamkoľvek. Ale ako posledné také najväčší, naša novinka je, že sme otvorili office v Indii. Čiže obrovský trh s veľkým potenciálom a tam sa teda chystáme dostať oveľa viacej. Mm-hmm. Myslím, že Lego môžeme absolútne považovať za love brand, to už sme povedali v podstate aj v úvode. A na čom si Lego ako značka najviac zaklada? Lego má veľké šťastie v tom, že sme stále súkromná firma, rodinná firma, ktorú vlastne rodina toho zakladateľa. Takže v tejto chvíli tú firmu riadi pravnuk zakladateľa, to už je štvrtá generácia, je to šéf board of directors a naozaj ako veľmi aktívne sa zapája do činnosti tej firmy. A vďaka tomu vlastne on môže zostať, jak sa hovorí, true to the values of the company, jo? Že on naozaj úprimne podané, ako samozrejme, že
keď viem, že to nerobí pre peniaze, tak to znie strašne nafúknuto, jo? Ale on žije v tom, prečo ten jeho dedeček to tam založil a čo je, máme krásnu víziu a misiu tej firmy Inspire and Develop Builders of Tomorrow. Jo? Teraz keď to zle preložím do slovenčiny, tak ma ospravedlňte, ale jo, inšpirovať a rozvíjať tých, ktorí budú budovať ten zajtrajšok. Mm-hmm. Pretože ono to vlastne začína tým, že tie detičky sa hrajú s tými kockami, ale čo vlastne sa deje, je, že v ich mozgu sa rozvíjajú centrá kreativity, predstavivosti a našim cieľom je vlastne, aby tú kreativitu a predstavivosť potom vedeli použiť aj do budúcna. Hej, že v momente, keď na celom svete dojde voda alebo ropa, tak niekto bude musieť vymyslieť, ako to vyriešiť. Hej, mm-hmm. A to vymyslia tie deti, ktoré dneska sú malé deti, ale za 20 do 30 rokov to budú proste vedátori a budú musieť hľadať riešenia veci, o ktorých dneska nesnívame. A preto vlastne to je to vlastne, o čo Lego sa snaží, zachovať tie základné hodnoty tej firmy a inšpirovať tie budúce generácie. To vlastne odpovedá aj na to, že vlastne Lego nie je len hračka, hej, že ona má pridané hodnoty. Oni sú zachytené aj v tejto vízii, ktorú si povedala a v tom zmysle tej spoločnosti. A aké iné ešte pridané hodnoty má Lego? Má ešte niečo iné okrem toho, že je to teda pre tých, čo sú našim zajtrajškom a pre rozvoj detského mozgu ako takého? Je ešte niečo iné, čím sa spoločnosť vo vízii zaoberá? Jak som hovorila, tak tá rodina vlastne okrem tej komerčnej spoločnosti Lego, ešte dve iné entity. Jedno je Lego Education a druhé je Lego Foundation. A už podľa názvu asi pochopíte, o čo im ide. A to je, že vlastne naozaj pomáhajú tým deťom, aby nielen ako teraz budú rozvíjať kreativitu, ale aby vôbec trávili svoj čas zmysluplne. To znamená, keď je v Južnej Afrike, kde tiež máme pobočku vlastne, ja som tam bola osobne asi dvakrát, vlastne ten teda realita života je taká, že to nie je o tom, či vezmem dieťaťu, kúpim túto hračku alebo tú. Realita je taká, že tí ľudia žijú v tých slamoch, kde máte na jednom priestore rozlohu malej dediny na Slovensku, že je 2 milióny ľudí a tí rodičia od rána do večera pracujú a škôlky neexistujú, žiadny edukačný systém neexistuje. A tam nejaká stará mama otvorí svoju garáž, doslova do psma garáž, v ktorej na koberci sedí 40 detí a nemajú nič. A tam vlastne príde Lego Foundation a dá im tie základné kocky. Teraz si nepredstavujte, že to bude City vláčik alebo policajná stanica. Proste základné kocky a tie deti aspoň zmysluplne trávia ten deň namiesto toho, aby sedeli na koberci. Hej. A to sú hrozne také ako hlboké momenty, kde si uvedomíte, že tá firma naozaj to robí z nejakého presvedčenia a to je len ako jedna z tých vecí, ktorým sa Lego venuje. Vojnové konflikty v Sýrii, kde sme venovali 50-100 miliónov dolárov na to vlastne, aby niečo také sa robilo, alebo sme spolupracovali so Sesame Street v Anglicku. Sesame Street je jeden z najznámejších svetových edukačných programov pre deti, kde oni vyslovene používali tie kocky na to, aby učili deti farby, alebo aby ich učili spievať. Hej. Máme aj samostatnú radu, ktorá sa volá Lego Education, kde vy si môžete kúpiť dneska na Slovensku, keď chcete, aby vaše prváčikovia sa učili matematiku zábavnejšou formou, tak existuje set Lega pre matematiku prvá trieda, kde vlastne existuje 40 lekcií, podľa ktorých sa môžu naučiť počítať, odpočítavať a všetko to robia hrou. Hej. Takže tam sa vlastne, nebudem vám hovoriť, že ich to baví, to je asi jasné, hej. Ale že naozaj sú na to, máme štúdie z amerických univerzít, ktoré potvrdzujú, že naozaj tá informácia, tá, čo sa učíte, vám utkvie mozgu hlbšie a poriadnejšie, ako keď to čítate na príklade a píšem 4 plus 6 a tak ďalej. Áno, to určite platí. To škola hrou, veď kto to povedal? Už Komenský? Komenský. Myslím, že Komenský. Hej. A stále to platí. Normálne mám zimom riavky, Adi, ako ťa počúvam, ako o tom rozprávaš. To je práve o tom, že keď firma má fakt, že vlastne robí to, čo mu verí a je o tom naozaj presvedčená, tak to je to, ako dokáže úplne, že autenticky, čo je také moderné slovo teraz, čo všetci marketéri používajú, budovať svoju značku, lebo ona ju vlastne nebuduje. Ona prirodzene robí to, v čo verí a tým tá značka rastie s ňou. Ako, bo, úplne, že som normálne hovorím, že mám zimom riavky. A teraz je pre mňa taká otázka, potrebuje Lego ešte vôbec robiť nejakú marketingovú propagáciu alebo komunikáciu? Ako k tomu pristupujete? Určite potrebuje. Hej? Keď už to vezmeš ako z toho konca, že
trebárs ja a ty poznáme Lego a vieme, o čo ide a vieme, jak sa to dá skladať. A vieme, že napríklad, keď si kúpim jedno Lego, tak mi bude sedieť s tým druhým Legom a tak ďalej. A vieme to preto, že sme v tom nejak buď vyrástali, čo teda nie je môj prípad, ale mojich detí určite, alebo to niekde videli, hej. Ale keď si vezmeš tú Indiu trebárs, tak tí ľudia tam absolútne netušia, hej. Ja som dlhú dobu pracovala vlastne posledné 4 roky pre región, ktorý sa volal Ríma. To bolo Rusko, Central Eastern Europe, Middle East a Afrika, kde vlastne vidíš Turecko, Afriku, Dubaj, hej, kde si myslíš, že sú to kocky, nie? Tak čo budem vysvetľovať o kockách? Ale naozaj my sme mali kampane, ktoré ukazovali, že vlastne základné veci, že tie dve kocky vždycky budú sedieť spolu. A že ty ich môžeš nastriedať na 8 rôznych spôsobov a vždycky budú držať. A že keď ti poviem postav most, tak každé dieťa postaví ten most inak a v tom je tá krása. Hej? Takže určite marketing sme robili a budeme ho robiť. Výnimkou bolo asi tak pred 4 rokmi sme mali obdobie, kde sme nemali dosť produktov. Kde tá celosvetová poptávka, neviem, ak sa to povie správne, celosvetová poptávka bola tak vysoká, že my sme nestihali vyrábať tie produkty a to bolo jediné obdobie, keď sme marketing zastavili, lebo vlastne nebudeme propagovať, keď vlastne nemáme dosť. Hej? Ja by som sa k tomu dopýtala, že to je vlastne tá komunikácia zameraná možno na krajiny, kde Lego teda nepoznajú alebo nevedia, hej, že kocka s kockou vždy bude proste držať pokope. Ale čo marketing v krajinách, ako sme my, hej, povedzme Európa, kde Lego plus minus od toho malička je s nami, vyrastáme na ňom, alebo teda naše deti určite. Tu robíte nejakú formu marketingu a propagácie? Robíme určite. Pretože sme zistili vlastne, čo nás prekvapilo, že stále máme vlastne medzery po celom tom funneli, ktorý máš, čiže od awareness až po tú konverziu, tak sme zistili, že napríklad dneska predávame, poviem, zhruba 15-20% našich predajov dievčatkám. Hej? Mm-hmm. Ale na svete je 50-50, nie? 50-50 chlapci, dievčatá a vlastne máme i dievčenské rady, máme pre kohokoľvek akékoľvek záujmov a preto sa to dievčatá nekupujú, čož nás vlastne mrzí, hej? Pretože tí budovatelia zajtraška by nemali byť len chlapci, hej? Mali by to byť úplne rovnako aj dievčatá, ktoré majú mať šancu robiť čokoľvek iné, či od astronauta až po zdravotnú sestričku a chceme, aby to Lego to vlastne im poskytlo tú možnosť a keď to chceme, tak musíme vlastne propagovať myšlienku toho, že Lego je aj pre dievčatá. Mm-hmm. Alebo vlastne Lego je pre každého. Mm-hmm. Takže to je jeden z dôvodov, kde naša stratégia ide vlastne k tomu marketingu v našich krajinách, nazvem to, spôsobom, kde propagujeme viac, povedzme, tie dievčenské rady, alebo rady pre kohokoľvek. S nami si môže hrať každý. Mm-hmm. Doba covidová, veľmi zaujímavá doba, nám ukázala, že aj dospelí sa radi hrajú s Lego. Áno. Pretože naše predaje tých veľkých, obrovských krabíc, ktoré naozaj si poviete, že stojí neskutočné peniaze, tak oni strašne vyleteli v tej dobe covidovej, lebo tí dospelí v tom našli ako nejakú mindfulness, nejak trávili ten čas. Aj na to robíme marketing. Ja musím povedať, že som vašou dobrou obeťou, lebo tie posledné série liek, ktoré, alebo Lega, tak, aby slovo to sa nesplňuje, tie posledné série Lega, ktoré boli určené, predpokladám, pre dievčatá, tak oslovili aj mňa. Ktorú? Elzu a Annu myslíš? Alebo Friends? Elfovia tu tiež akože veľmi. Áno. Takže aj Harry Potter, musím povedať. Takže naozaj, myslím si, že teda je to naozaj pre všetkých, som toho dôkazom. A teraz mi aj vypadlo, čo som chcela opýtať. A už viem. Chcela som sa opýtať, my keď sme sa spolu bavili, že o čom sa budeme rozprávať, tak vlastne si definovala nejaké svoje tie, si to pekne nazvala, že marketingové passion points, čiže v podstate nejaké také body v marketingu, ktoré sú tvojou vášňou a medzi ne patrilo aj innovative thinking, to znamená inovatívne myslenie v marketingu a mňa to teda veľmi zaujalo a chcela by som vedieť, že čo to pre teba znamená, to inovatívne myslenie v marketingu, že pre teba ako pre Aďu a zároveň, že či to nejako využívaš aj ako GM v Lego, alebo či Lego sa vôbec týmto predpokladám, že áno, lebo však celé je to o inovatívne Lego, ale teda, že ako? Inovatívne myslenie, by som povedala, že je niečo, čo ma hrozne baví všeobecne. Hej? A či už je to v marketingu, alebo mimo neho. Ale kebyže sme sa zamerali
na aktuálnu dobu, tak je asi úplne jasné, že v tejto dobe musíme reinventovať všetci všetko takmer, čo sme kedy robili, ako sme to robili. Hej? Pretože ten trh alebo tí spotrebitelia nám to inak vlastne nedovolia. A kto to neurobí, tak vlastne je otázka, či vôbec dlhodobo môže prežiť ďalej. Pretože vlastne, jak sa hovorí, back to normal neexistuje. Už žiadny normál nebude. Už bude len nový normál a my sa do ňoho musíme proste naštelovať tak, aby tam naša firma a naša značka a vaša značka v tom bola úspešná, hej, dlhodobo. Všetci to musíme urobiť. Takže toto je skvelé obdobie pre mňa, že môžeme inovovať úplne všetko a všetko. Takže ja teraz, keď to vezmem z toho GM pozície toho, že riedite nejakú firmu, ktorá má nejaké zdroje a nejak je nastavená, tak ja doslova sa teraz na to pozerám očami. Keby som tú firmu otvorila zajtra a mala k dispozície ten počet ľudí, ktorý mám a tie zdroje, ktoré mám, ako by som ju postavila? Keby som to na zelenej lúke mala teraz postaviť, čo by som urobila? Ako, koho by som kam posunula? Koľko oddelení potrebujem? Potrebujem všetky tie oddelenia, ktoré máme? A koľko ľudí má sa v tom oddelení? A akým spôsobom to budeme robiť inak? Hej? Že to je jedna otázka. Ale tá skutočná otázka je, hlavne v tom marketingu je, aká je vlastne tá nová takzvaná unmet consumer need? Hej? Čo je dneska ten nový problém alebo nové potreby, ktoré tí ľudia majú a my im môžeme pomôcť ich vyriešiť? A v tom je ten základ toho inovatívneho marketingu alebo vôbec inovácie ako taký, že vždycky, keď si pozriete historicky na úspešné firmy, úspešné značky, úspešné projekty, vždycky to bolo niečo, čo vyriešilo nejaký problém. A mohol to byť aj problém, ktorý ja ako som nevnímala ako spotrebiteľ, ani som nedokázala možno povenovať. Ja by som nebola schopná vám vysvetliť, čo to vlastne je, ale videli by ste, že niečo ma trápi. Hej, keď to tak poviem. Krásny príklad by bolo, ja neviem, zásilkovna v Čechách, to je vlastne firma, ktorá vlastne úplne zmenila spôsob distribúcie rôznych balíčkov a ktorý vznikol tak, že si pani všimla, že na pošte stoja dlhé rady ľudí a všetkých to štve. A keď ste sa ich spýtali, oni by nedokázali pomenovať, mám problém s logistikou v Českej republike, ktorá spočíva v počte distribučných miest, oni nie sú schopní to takto vysvetliť. Ale keď si marketiák, tak vždycky máš dve pravidlá. Hej. Za prvé, consumer is the king. Ten tvoj spotrebiteľ na konci, ktorý si ťa kúpi a vyťahne tú peňaženku a zaplatí za tvoj produkt, je ten, ktorý rozhoduje o všetkom. A ty ho musíš poznať od rána do večera. To vždycky hovorím s tvojim ľuďom. Ty musíš vedieť, čo raňajkuje, s kým raňajkuje, kam ide potom, čo bude jesť na večeru, ako si to kúpil, čo si... To všetko musíte poznať o tom svojom spotrebiteľovi, nech je to ktokoľvek. Pretože až potom budete, pochopíte, aké on má tie potreby, aby ste mu mohli dať to, čo chce. Absolutný súhlas. No. Kto je, pána, možno by... Teraz, no... To sme sa obidva... Ja mám do toho otázku. No daj. No, že ako máte vy definovaného spotrebiteľa v Legu? Kto je vaša hlavná cieľová skupina, ktorú potrebujete poznať od tých raňajok až zase do tých raňajok 24 hodín denne? Áno, ja tiež nad tým som presne uvažovala, že v podstate, keď je tých cieľových skupín viac, hej, aj tých spotrebiteľov, že teda kto je ten hlavný pre Lego a ako si poradíte s tým, lebo vlastne keď sme na začiatku povedali, že je Lego pre každého, hej, tak ako z toho von? Tak primárna skutočne spotrebiteľská skupina sú deti, ktoré sú schopné sa hrať, keď to tak poviem, hej. Takže keď si pozriete na hračkársky trh, tak tam jasne vidíte v tých krivkách, že napríklad najviac hračiek vôbec v živote dieťaťa sa kúpi medzi druhým a štvrtým rokom života. Hej? Takže je jasné, že vlastne ten trh je nejak položený a my samozrejme chceme byť súčasťou toho trhu. Potom samozrejme sa pozriete na to, kto sa hrá so stavebnicami alebo s nejakým stavebným systémom a väčšinou sú to deti, ktoré sú od 5, 6, 7, 8 rokov trebárs. Hej? A táto skupina je vlastne naša hlavná spotrebiteľská skupina detí. Teraz hovorím, kto to spotrebuje ten produkt, hej, alebo kto ho používa. Hej. To je tá hlavná target audience. Ale potom si musíte povedať, koľko tých detí zaplatí upokladne svojimi peniazmi. Nie je ich veľa. Málo z nich má kreditné karty zatiaľ. Hej. Takže potom nastupuje tá druhotná skupina a to sú šopri. To znamená ten, kto to zaplatí. Mamičky, babičky, známi, idem na narodeninovú oslavu a všetci tí ľudia sú naša taká
nechcem povedať sekundárna skupina, ale je to tá shopper skupina. To znamená, náš marketing musí byť rozdelený medzi to, že vytvárame u toho dieťaťa, ukazujeme mu, aké pekné hračky máme pre ňoho, ale tomu shopperovi tiež musíme povedať, že je to super hračka pre vaše dieťa alebo pre vašeho synovca. Hej? Takže máme taký duálny prístup. Uh-huh. A na koho komunikujete v tej komunikácii? Je to na toho teda spotrebiteľa, na tie deti, aby ste teda vytvorili tú emóciu, že maminka, ja to chcem, aby to dieťa dránkalo? Alebo je to viacej na toho shoppera, aby boli tí rodičia, babky, tetky uvedomeli a kúpili to? Alebo je to 50-50? To drankalo je krásne slovo. To som učila strašne dlho. Si dlho v Čechách, čo ti poviem? Ale väčšinu tých peňazí stále dávame na tie deti, pretože na konci, vieš, ako to je, tak obidve ste asi máte doma deti. Hej. Môžem ja si vymyslieť, akú super hračku by som chcela kúpiť a ja ju aj kúpim a ju prinesiem domov, ale keď to dieťa ju nechce, tak ju stejne to sú vyhodené peniaze. Hej. Takže nedá sa urobiť len šoprová, ale nedá sa urobiť ani len tá detská, lebo my nie sme úplne ako lacná hračka, takže tam je nejaká value for money a aby ten šoper chcel tie peniaze za tú hračku dať, jo, musí mať za prvé, to dieťa to musí chcieť sa hrať a za druhé on musí veriť tomu, že to je dobrá hodnota za tie peniaze. Mm-hmm. Takže musíme robiť obidve. Ako zistujete, že vlastne, alebo teda zistujete, ako predpokladáte, že čo to dieťa bude chcieť? Držíte sa, ako robíte tie sady? Hej? Držíte sa, ja neviem, tých rozprávok, hej? To sme si všimli, ale možno, ja neviem, čo všetko tam prípada do úvahy? My máme skupinu dizajnérov, ktorí sedia v Dánsku stále. Tam je akoby ten základ a globálne riedenie firmy. A tie dizajnéri, ktorí sú mimochodom z celého sveta, takže skutočne sa snažíme obsiahnuť nielen akoby nejaký dánsky profil, tak oni sa dívajú na niekoľko vecí. Za prvé, vždycky existujú nejaké témy, ktoré sú ako super obľúbené a policajné auto, hasičské auto, proste to fičí, dalo by sa povedať univerzálne. Hej? Takže napríklad policajnú stanicu, robíme novú policajnú stanicu každé 2 roky. A každé 2 roky je to hit. Hej? Že to sú nejaké univerzálne potreby, čo tie deti majú a vieme, že to funguje, takže vyvíjame v tejto oblasti. A potom tí dizajneri sa pozerajú na tú oblasť toho, kam sa to vlastne posúva, na to máme rôzne štúdie, mega veľké, kvantitatívne i kvalitatívne, ktoré sa vlastne dívajú na to, ako sa deti hrajú. Nie s Legom, všeobecne. Ako sa deti hrajú, ako trávia čas. Takže napríklad, keď príklad je Hidden Side, to je naša nová sada zo septembra minulého roku, ktorá kombinuje vlastne váš mobil, kde na mobile si stiahne dieťa apku a môže cez mobil postaví si stále na z Lego stavebnice autobus, ale cez tú apku, keď nasmeruje to na ten autobus, tak uvidí duchov. A musí chytať duchov cez svoj mobil. Takže to je výsledok nejakého snaženia dizajnérov, ktorí sa zamysleli nad tým, že videli, že to dieťa čím ďalej tým viac strávi času s tými technológiami, obrazovkami, mobilmi a zároveň sme chceli ale stále to dieťa doviesť k tej kocke. Takže sme skombinovali vlastne hračku, ktorá kombinuje fyzické stavanie, ale zároveň použijete svoj milovaný mobil. Mm-hmm. Toto je podľa mňa aj dobrý príklad toho inovatívneho myslenia v marketingu, že vlastne dokážu rozmýšľať a spájať tie veci, ktoré sú trendy, ako sa deti hrajú, versus to, čo je gro vlastne vašej firmy a čo je ten základný produkt. Inak mimochodom máme Hidden Side doma a duchov tu naháňame, takže bola som úplne v šoku, keď som to počula, že na čo ti je mobil, keď skladáš Lego, tak pochopila som rýchlo. A funguje to výborne. A koľko trvá asi, kým vlastne máte nejaký teda prieskum, je tam nejaký nápad, až po tú realizáciu, kým sa nejaká rada vyvinie a dostane sa reálne na trh? Podľa mňa sú to mesiace. Jak no, to je? Môže to byť až 2 roky. Až 2 roky. Mhm. Záleží, jak je to vlastne zložité, tak tá policajná stanica by definition bude trvať kratšie, lebo vždycky to sú vždycky určite počet kociek, ktoré nejak ten dizajner tam nadizajnuje a ten je schopný to urobiť, ako keď to vezmeme od nápadu až po tú výrobu, je to aj za rok, povedzme 14 mesiacov. Ale keď sa pozrieme na skutočnú inováciu, ako trebárs ten Hidden Side, tak to určite je 2 roky. Hej. Od prvého researchu, keď z toho vylezie nejaký výsledok, potom on sa na to pozrie, potom niekto vymyslí tú stratégiu brandovú, vlastne o čo ide, kto bude target audience toho.
keď tam dáme mobily. V akom veku by mali byť, ako by sa mali hrať. A než to dajú dizajnerovi, aby to naskladal ten autobus nejakým spôsobom, hej. Až po to, že niekto dizajnuje inštrukčné buklety, že niekto dizajnuje krabice. Až po to, keď sa to vyrobí, tak je to skutočne až 2 roky. To môže byť. A môžem ešte taká otázka, že vlastne, kto každý pracuje na vývoji tých produktov? Máte niečo, že je produktový manažer, potom je dizajner, zasahuje do toho aj brand manažer, lebo mi to príde, že to musí byť celá veda a hlavne mňa niekedy fascinujú tie detaily, ktoré sú tam premyslené, že toto akože, že nechápem, že vás to napadne. Ako to vyzerá ten proces vlastne? Kto je toho súčasťou toho vývoja tých produktov? Všetko, čo si povedala, je správne. No, trafila som. Všetky tie oddelenia a pododdelenia marketingu tam sedia a ide to od nejakého strategického mysliteľa, ktorý vymyslí tú stratégiu, o čom by to malo byť a povie, mali by sme spojiť technológiu s kockou. Hej? Potom mi to ide ďalej k nejakému brandovému stratégovi, pretože v rámci Lega asi viete, že máme, ja neviem, 35 rôznych tých podtém rôznych, ktoré sú aj o princeznách, aj o filmoch, aj o všetkom ostatnom. A to už je potom rozdelené na tie týmy ľudí, ktorí sa zameriavajú len na jednu tú tému, aby to zase malo nejakú konzistenciu. Takže dostane to ten brandiak, musí vymyslieť tú brandovú stratégiu, ako to zapadá, potom to dostane do ruky, tam sú stovky ľudí, ktorí len ako vedia, ako nakresliť tie inštrukcie, tak, aby to dieťa to vedelo postaviť. Hej. A ako nakresliť a ukázať na tej strane 56 v tom návode, či to majú ukázať z tejto strany, alebo radšej z tejto strany, aby to dieťa to vedelo lepšie pozrieť a urobiť, hej. Takže to sú naozaj, je tam niekoľko oddelení, ktoré na seba navezujú, keď vymýšľajú celý ten produkt a dizajneri sa obzvlášť vyžívajú v tom, že oni, Lego je hračka, ktorá je hodne aj o humore, hej. Takže najväčším hitom policajnej stanice bolo vlastne, alebo väzenie, a vo väzení bol záchod. A na záchode sedel policajt a keď prišiel zrovna ten zlodej, ktorý to chcel vykradnúť, tak on práve sedel na tom záchode a deti sa išli úplne polámať od radosti proste, jak sa im to strašne páčilo, hej. No a v tom sa tí dizajneri samozrejme vyžívajú, že stále hľadajú ten jeden malý detail a element, ktoré tie deti ocenia naozaj. A keď vlastne títo dizajneri a si hovorila, že tí ľudia, ktorí proste špeciálne robia návody a vedia, ako to tomu dieťaču natočiť, to máte nejakú akože univerzitu Lego a až potom môžem začať vás robiť, alebo predsa len ako to je, alebo máte tam nejakú liaheň a starší dizajner učí mladšieho, alebo ako to funguje? Máme šťastie, že sa k nám hlási hrozne veľa dizajnérov, hej, že jak tí Lego chlapci milovali kedysi dávno a je to nejaká vášeň v nich, tak oni hrozne o to stoja, hej, takže naozaj nemáme núdzu o nové talenty, keď to tak poviem. Máme dokonca jedného českého dizajnéra, ktorý žije v Bilunde a hovoril, že ho vzali po 7 rokoch úsilia a na 4. krát. Mm-hmm. Takže ten proces je naozaj veľmi detailný. A potom samozrejme ho zaučujú tí starší, to je určite napríklad na rade Star Wars máme Jensa. Jens je, robí Lego Star Wars design posledných 20 rokov. Hej, že on je vyslovene špecialista, za prvé samozrejme miluje Star Wars, samozrejme miluje Lego. Hej. Takže on vám samozrejme vie historicky pomenovať všetko, čo v tých filmoch je a kde je a čo tam je a proste, jo, a dokáže, samozrejme preto dizajnuje tie detaily a tí fanúšikovia to milujú, lebo si rozumejú, majú rovnaký passion point. Hej. Takže tie dizajnéri sa k nám dostávajú postupne. To mi tak vlastne nabádza ma to k tomu, že vy ako Lego, predpokladám, nepotrebujete employer branding, lebo máte opačný problém. Ako prijať také množstvo ľudí, čo sa k nám hlási, lebo vyzerá to tak, že fakt je u vás radosť pracovať, že tá labra nie je len smerom von, ale aj smerom dovnútra. Je to tak a musím povedať, že existuje nejaký Global Reputation Study, ktorá niekde v Švajčiarsku múdri ľudia tam testujú vyslovene ten employee branding alebo image tej firmy, ale go skončilo na prvom mieste na celosvetovo. Na druhej strane myslím, že bol Rolex alebo niekto taký. A svedčí to o vlastne kombinácii tých elementov. Za prvé, za mňa osobne, ako ja som človek, ktorý tiež pracuje v tej firme, a pracujem tam hlavne preto, a prečo som si tú firmu vybrala, je, že verím tomu zmyslu tej firmy a verím tej misii, ktorú oni majú.
Ja som to zažila na vlastnú kožu, kde môj syn to hrozne miloval, to Lego, a videla som, že to je proste vlastne super vec, tráviť každý deň v práci a prispievať k tomu, aby viac detí sa hralo s Legom, je vlastne super. Celé to prostredie tej firmy je hrozne rodinné a hrozne fajn. Takže ja, kedykoľvek máme intervia s uchádzačmi, tak väčšinou odchádzajú s úsmevom na perách a páči sa im tam, hej. Že sme naozaj rodinná firma a cítite to z toho. Adi, my ťa poznáme ako človeka, ktorý má marketing úplne že v krvi. A podľa mňa jeden z takých najmarketérov. A teraz si na pozícii generálneho riaditeľa. A vlastne do akej miery... Lebo pozícia generálneho riaditeľa samozrejme je do veľkej miery aj o marketingu, ale je tam silný obchod, financie, je tam leadership, práca s ľuďmi, vlastne veci, ktoré už ten marketing dávajú trošku možno aj do úzadia. Ako si sa s tým povedzme vysporiadala, alebo ako ti ten marketing na tej pozícii pomáha, respektíve možno aj nepomáha, že ťa ťaha niekde, kde by nemal. Máš to tak nejak už za tú chvíľku, čo si na tej pozícii upratané, alebo to tak nejak vnímaš, že marketing versus všetky tie ostatné oblasti, ktoré musíš vedieť obsiahnuť? Je to len chvíľka, takže rozhodne nebudem dávať nejaké návody na použitie ďalej. Čo môžem povedať je, že ja si dávam vedome pozor, aby som tým marketérom do toho nešahala. Hej, lebo to určite nikomu nie je príjemné, aby som im do toho kecala. Keď sa spýtajú, ja im rada poviem, čo si myslím, ale snažím sa ako proaktívne to veľmi nerobiť. Hej. Čo mi veľmi pomohlo a pomáha mi to každý deň, je vlastne to marketingové, jak som hovorila, to vzmýšľanie v zmysle, kto je na konci toho reťazca, komu ja vlastne, o čo sa ja vlastne snažím. Snažím sa predať komu a čo a prečo by to mal kúpiť. A platí to jak na spotrebiteľa, tak to platí aj na našich zákazníkov. Okay? Keď ja to chcem predať v tomto kanále, prečo on to chce takto predať a aká je jeho vízia a misia a ako sa tie naše dve vízie ako stretávajú, kde sa môžu stretnúť. A tento spôsob myslenia, ktorý som ja získala v marketingu, aj neviem, že je exkluzívny marketingu, tak ten mi pomáha každý deň v tej práci, lebo dneska som mala tiež nejaký meeting s jedným nemenovaným zákazníkom a skončili sme presne na marketingovej diskusii, kto je target audience a koľko percent komu dáme, hej. Takže a je to top tuto meeting, kde sa bavíte s ľuďmi, ktorí nie sú marketéri. Ale ten zmysel strategického myslenia toho, komu, prečo to robím, komu to chcem predať a prečo by si to mal kúpiť, to je to, čo so mnou akoby zostáva. A ty si povedala jednu takú myšlienku, že vlastne, keď aj komunikujete so zákazníkmi, tak je dôležitá tá vaša misia, ich misia, či sa dokážu stretnúť. Je to niečo, podľa čoho sa v Legu riadite, keď si hľadáte vlastne tých B2B partnerov, že musí vám tá misia fitovať? Je to taký ten základ toho biznisu? Alebo je základ proste, aby tie peniaze fungovali a aby obrat išiel? Tak ako, keď nebudú fungovať obraty, tak nebudeme platiť zamestnancov výplaty, tak to je asi jasné, hej. Ale myslím, že stále sa snažíme fungovať tak, aby to nebolo v rozpore s tými našimi nejakými etickými princípmi a tak ďalej. Takže pokiaľ by naozaj sme došli do štádia, že tie misie sú úplne proti, tak to nebude fungovať. Na druhej strane, s čím fungujeme, samozrejme to každý ten zákazník, čiže je to e-com zákazník, alebo hračkár, alebo... Aj samoobsluha, keď to tak poviem, tak oni všetci majú tie veľké firmy zadefinované svoje misie, hej, a vedia, čo robia, vedia, o čo sa snažia. A naša práca, alebo práca našich key account manažerov je nájsť ten prienik a nájsť ten špecifický prienik pre tohoto zákazníka, kde to stále môže byť win-win. Hej. Že to je taká ten základná poučka zasa Sales Academy, to už by sme odbočili do iného odvetvia, kde vlastne kľúčom k úspechu je samozrejme nájsť niečo, čo bude vyhovať win-win aj ja, aj tebe, aj mne a spolu to proste predáme. A dá sa to, vždycky sa to dá. Adi, plánuje Lego nejaké novinky? Ty o nich už musíš vedieť, keďže odvážim prím. Čo nám... My to nikomu nepovieme, neboj sa. Jasné. Viem, ale nepoviem. Novinky naozaj... Prezradiť aspoň také niečo, čo sa tak chystá, alebo aspoň nejaký smer, alebo ja neviem, niečo, čo by sa dalo. Čo môžem povedať je, že určite čím ďalej, tým viac sa zamýšľame nad tými dospelými a vlastne nad tým, čo by bavilo tých dospelých. A to... Bolo aj pre mňa zaujímavé v tom covidovom období, sledujete vlastne, že všetci sú vlastne veľké deti a všetci vlastne majú nejaký koníček, hej? Či sú to motorky, autá, alebo
aj filmové oblasti. Pred dvoma dňami sme zalaunchovali Lamborghini, neviem, či ste to videli, nový vlastne mega veľký model, ktorý sa predal, myslím, že za jeden deň sme vypredali mesačné zásoby, tak si hovorím, no tak chlapci milujú autá. Surprise, surprise, jo. Ale sme netušili, ako veľmi. A vlastne, a koľko z nich sú ochotní, sú naozaj to kúpiť. Takže to je určite oblasť tých inovácií, do ktorých sa budeme pozerať viac a viac a budeme sa pýtať vlastne, čo baví tých dospelých a čo im môžeme my ponúknuť. A ešte plánujete aj nejaké zmeny ohľadne materiálov, lebo teraz je veľká téma plasty ako také, tak čo v tejto oblasti? Investovali sme milióny a milióny eur do vývoja nového materiálu, do ktorého sa chceme postupne úplne preklopiť. V tejto chvíli, keď si kúpite Lego a sú v tom nejaké zelené časti, stromy, rastliny, kríky, tak všetko to je recyklovateľný plast. Čiže vy dneska, vy neuvidíte rozdiel. Keby som vám dala dve vedľa seba, tak nevidíš starý strom a nový strom, ale všetky tie zelené plasty, ktoré tam máme, sú dneska recyklovateľné plasty. A postupne chceme sa dostať do toho, že všetky naše produkty budú z recyklovateľných plastov. Robíme to hlavne preto, že sa cítime ako firma zodpovedná, spolu zodpovedná za celkový samozrejme rozvoj a náš CEO dokonca podpísal dohodu o uhlíkových odpadoch a snahe o zníženie v mene celej Európy. Takže berieme to vážne, sme na nejakej ceste samozrejme. Hovorím, jediné pozitívum na tom, keď sa to tak dá popísať, je, že Lego sa veľmi nevyhadzuje. Okay? Takže myslím, že veľa Lega v odpadkových košoch nenájdete a že neznečisťujeme priamo to prostredie tým, že by niekto Lego vyhadzoval. To sa dedí. A to som inak na to myslela, ako si odpovedala, že vlastne naše deti sa hrajú ešte aj s našimi legami z nášho detstva, čo bolo odložené v pivnici a čakalo na svoju chvíľku slávy. Čiže toto je áno, naozaj asi to pozitívne, že to je jedna z mála hračiek, ktorá prežije tie generácie. A poznám rodiny, ktoré to majú na výstavkách. My sme kúpili mimochodom týždeň dozadu vitrinku sklenú na Lego, lebo nemôže na ňo predsa padať prach. Výborne, chválim ťa. Mali by ste mať špeciálne vitrinky, lebo proste toto je teraz u nás akože veľké issue, lebo je málo poličiek a veľké a široké a tak. Takže možno, že v rámci inovatívneho myslenia aj poličky pre Lego, kde to môžeme teda ukladať. A je ešte taká otázka, lebo Lego je proste fakt, že hračka, ktorú milujú asi všetky dnešné deti. Aj možno tie dievčatka, aj keď menej to kupujú, ale stále proste hrajú sa aj s tým. A Lego je v podstate aj hračka, ktorá je veľmi veľa asi kopírovaná a predávaná pod inými názvami, pod inými značkami, možno v iných rozmeroch. Ako si Lego chráni tú svoju značku, alebo čo robíte v takomto prípade, keď jednoducho je tu kopu čínskych, kadejakých iných kociek, ktoré sa tvária, že sú Lego a nie sú? Je ich dosť, samozrejme, a čím ďalej na východ pôjdete od Slovenska ďalej, tak tým viac ich nájdete, hej. V Číne to je asi jasné, tam ten, bohužiaľ, to kopírovanie funguje úplne všade. Takže v Číne a v krajinách, kde vlastne môže ten problém vyplývať aj z toho, že ľudia nerozlišujú, hej, nie sú schopní na prvý pohľad pochopiť, ktoré je Lego, originálne nie je, tak tam sme začínali s takou marketingovou kampaňou, ktorá vysvetľovala, že keď na každej kocke Lego máš napísané naozaj, na každom tom puntičku je napísané Lego. A to má iba originál Lego a tie ostatní to nemajú, hej. Takže sme dali také tie poznávacie body, aby si vedela, čo je originál, čo nie. V našich krajinách, kde už vlastne ten problém nespočíva v tom, že to nerozlišujú, tam už je rozdiel v tom, že napríklad na Ukrajine tí ľudia proste nemajú taký príjem, ktorý môžu disponovať na to, aby si kupovali trikrát drahšie Lego, než majú nejaké čínske veci. A tam sa zameriame na budovanie tej značky. Takže tam už nie cesta im vysvetľovať, čo je, ale nie. Oni vedia, že to nie je originálne, ale proste si myslia, že to nemá to väčšiu hodnotu. Takže tam sa zameriame naopak, ten marketing vstupuje do toho naozaj eminentne a bude vysvetľovať tým ľuďom hodnoty Lego ako značky a že investovať alebo dať ten krásny darček tomu dieťaťu za to stojí, pretože keď si budú to Lego, tak jak si teraz povedala, tvoje deti sa hrajú s tvojim Legom preto, lebo on stále drží. On bude klikať ďalších 20 rokov, když toto čínske nebude za pol roka klikať. Hej. Tam je totiž technologicky vyriešené nejak to spájanie kociek
A to sa snažíme im tiež vysvetliť tým ľuďom, že tie peniaze, čo sa to dajú, tak tú hodnotu majú. Čiže ja z toho, jak ťa počúvam, tak usudzujem, že vy robíte lokálny marketing, hej? Že vlastne akože think global, ale act local. A že vlastne prispôsobujete tú svoju komunikáciu, marketing každej krajine alebo tým jednotlivým krajinám podľa ich potrieb. Je to tak? Povedala by som, že veľkú väčšinu marketingu robíme globálne. Hej? Keď launchujeme Hidden Side, tak je to naozaj globálna kampaň, pretože ten produkt je vlastne úplne rovnaký, úplne všade na svete. Takže to nebolo by ani efektívne, aby sme Hidden Side vymýšľali a marketovali inak v Nemecku, v Amerike a u nás. Takže tieto veľké veci všetko sa robia globálne. A podala by som, že veľká väčšina tých kampaní. Ale potom prídu tie lokálne, nejakých 20-30% marketingu, ktorý je naozaj lokálny a do toho vstupujú potom lokálne trhy. Hej? Takže keď otvoríme teraz Indiu, tak samozrejme, preto bude úplne iný kultúrny kontext, úplne inak do toho, tí ľudia majú iné potreby, hej. Napríklad ich príjem je týždenný, nie mesačný a tým pádom majú disponible income, takýto malinkatý, takže ty musíš dávať produkty, ktoré sú proste v absolútnej cene malé, hej. Takže na to musia urobiť indickú kampaň, lebo na to globálna kampaň nie je, my ju globálne nepotrebujeme. Mm-hmm. Adia, koľko vy máte vlastne zamestnancov, lebo však toľko krajín rôzne, tam iný pro tam. Ako to funguje? Aká je taká, tak zhruba len takú organizačnú štruktúru, lebo nám to rozhovor zaujíma. Čo, jeden človek má viac, jeden región, alebo ako? Máme 16 000 zamestnancov na celom svete. A organizácia LEGA je samozrejme tam nejaká globálna štruktúra, sedí v tom Dánsku. Poviem, 1500 ľudí tam sedí a zbytok sedí vlastne v tých krajinách, ktoré sú rozdelené do 5 market groups, takzvaných, hej. Amerika, Západná Európa, Ríma, to je to, kde som vlastne, ktorá sedí v Prahe, Čína a takzvaný APAC, hej, to je Austrália, Ázia spojená. No a v tých market groupách sedia vyslovene marketiáci, salesáci, finančáci, ktorí už to riadia v rámci tej marketingovej market group. Tej oblasti. Hej. A mňa ešte, keď hovoríme o tej organizačnej štruktúre fungovania, zaujíma, v rámci toho marketingu máte vy ako LEGO jednu, povedzme, reklamnú agentúru, s ktorou robíte po celom svete? Alebo je to tiež nejak lokalizované? Lebo zväčša tieto globálne značky majú jednu sieť a s tou idú. Že ako je to u vás ten marketing? Lebo tak chápem fungovanie brandiakov a podobne, ale čo takto navonok tá exekúcia? Keď som prišla do LEGA, tak poprvýkrát som sa stretla s internou agentúrou. My máme LEGO Agency, to je naša interná agentúra, ktorá pre nás robí kompletne všetko hľadiska kreatívneho vývoja. Okay? Reklamy, televízne reklamy, digitálne programy, strategické programy, kompletne všetko robí sa interne. Aha, čiže všetci teraz, čo počúvajú, tak môžu vypnúť a ísť ďalej, hej? Z reklamného biznisu, myslím. Nemá zmysel posielať mi nabídky, tak to poviem. A oni, táto agentúra, oni majú klienta len vás z LEGO a nikoho len iného, nás. Hej? Len nás majú. No. To je to super. To je iné. Je to super a niekedy to nie je super. Už majú také klapky na očiach asi, nie? Že nemôžeme to povedať nahlas, ale je tam nejaká asi rutina, alebo... Nemyslím si, že to je... To nie je problém, pretože tam funguje ako v každom zamestnaní máš prítok nových ľudí, niekto odchádza. To si myslím, že nie. Máme aj docela veľmi dobrú reprezentáciu, že vlastne oni majú pobočky v Šanghaji, v Londýne, v Amerike, hej, že je to pekne ako rozdelené. Problémy niekedy nastávajú tým, že je to interná zložka firmy a každá tá firma vnútri má nejaké problémy. Každá jedna má nejaké problémy. Hej. A vlastne my sa s tou agentúrou potom na nejakých byrokratických veciach možno nezhodneme a trávime možno viac času tou byrokraciou, než tým kreatívnym developmentom, jo, čiže je to krajšie. Ale sú to, nie je to nejaký veľký problém, ktorý nám niečom bráni. Hej. Len hovorím, všetko na svete má svoje pre a proti. Takže aj interná agentúra. Hej, to určite. A Adi, robí LEGO v rámci marketingu niečo, čo je úplne že špecifické pre LEGO alebo iné, alebo sa vymýka nejakých bežných pravidiel a rutín marketingu, ako sa marketing robí nejakú takú pikošku, či nám vieš povedať zo zakulisia?
Poviem vám, čo si myslím, že Lego robí veľmi dobré a už to robí veľmi dlho, a to je, že používa skutočne ekosystém svojich kanálov, vlastných kanálov. To znamená, v jednej chvíli to dieťa, akékoľvek, kdekoľvek na svete, sa môže pozrieť jednak, to, že uvidí televíznu reklamu, to je jasné, hej, to niekde uvidí. To, že uvidí digitálnu reklamu, to je jasné, ale zároveň môže ísť na Lego YouTube kanál, kde uvidí 24/7, Ninjago, 10 sérií za sebou. Zároveň môže ísť do Legoland parku, kde sa s tou hračkou jako fyzicky stretne. Hej. Zároveň si môže stiahnuť apku, ktorá sa volá Lego Life, kde vlastne deti na absolútne bezpečnom prostredí sa spolu hrajú. Je to taká sociálna sieť pre deti, ktorá je monitorovaná rodičmi. Hej. Takže tam, to je ten ekosystém, v ktorom my fungujeme. Máme vlastné obchody. Máme Lego obchody na celom svete, ktoré predávajú len Lego, sú celé žlté a zase tam sa môžu deti stretnúť s tou značkou. Takže marketingovo to je obrovský asset, ktorý máme. A to je, že to nie len o tej jednoliatej komunikácii s niekým jedným smerom, ale je to vlastne každý deň, nie úplne na Slovensku, tam ešte obchody úplne nemáme, akože Lego obchody, ale v tom väčšom rozsahu a vo svete sa s ňou môžeš stretnúť na rôznych kanáloch každý deň rôznym spôsobom. A to si myslím, že robí Lego dobre. Dokonalý omnichannel. A vraj novinka. No. A čo robíme? Jedna zložka z toho omnichannelu, aby sa pýtala na pikošku, sú tzv. Afolovia. Hej. Afol je adult fan of Lego. A to sú prosím vás ľudia, ktorí tak milujú to Lego, že sa tým živia. Na vlastné náklady, Lego akoby nedáva im k dispozícii nejaké financie alebo niečo, ale vyslovene oni stavajú z Lega čokoľvek chceš. Ty si to môžeš od nich kúpiť. Oni si to stavajú buď pre seba, robia výstavy. A oni sú takí ambasadori tej značky, ktorí vlastne nám pomáhajú sa dostávať k tým ľuďom aj ako takovou voľnočasovou formou, keď to tak poviem. A to je úžasný vlastne marketingový nástroj, ktorý je taký prirodzený a samovznikol. Takže my sme radi, keď my s nimi komunikujeme samozrejme, hej, oni o nich s nami a tak. Okrem toho, že potrebujú 10 000 bielých kostičiek, tak treba sa spýtajú, kedy je ďalší veľký event a tak ďalej, a my ich tam pozývame. A je to veľmi, veľmi milé, veľmi dobrá spolupráca. Koľko ich máte tak po celom svete? Máte to nejak zrátané? Je to v tisícoch. Je to v tisícoch a oni sa dokonca formujú do samostatných organizácií. Takže zrovna minulý rok sme vlastne Lego kúpilo firmu, ktorá sa volá Bricklink. A je to firma, spoločnosť, združenie Afolov na celom svete. To je medzinárodný, oni sa sami medzi sebou poprepájali, vieš, vymeniajú si tie kostičky, ja mám toto, ty nemáš toto. Pomáhajú si navzájom, vymýšľajú tie modely a my sme vlastne s nimi naviazali užšie spojenie. Pikoškou asi je, že tá firma vznikla v Prahe pôvodne. Mm-hmm. Založil ju český Afol. Áno, ty si mi teraz pripomenula, ja som bola na takej výstave, podľa mňa, ktorá bola výplodom týchto Afol. To v Tatrách, nie? V Prahe. Prahe pred 4 rokmi, taká strašne velikánska výstava a presne tam boli gigantické stavby z Lega. Bolo to na veľkom výstavišti. A bola som tam s dcerou a teda bolo to naozaj fantastické, ale tam naozaj z toho Lega boli vystavané celé proste velikánske sochy, výtvory, kadečo, takže to bolo asi jedna z tých aktivít, predpokladom. Presne tak. A mňa inak táto diskusia navádza na takú ešte otázku, že napríklad Coca-Cola si tak sledovala a riešila heavy userov, hej, že kto je pravidelný spotrebiteľ a jak často a podobne. Je niečo také, čo rieši Lego, že teda áno, sú tam deti versus tí šopri, ale že či rieši, ako často sa Lego kupuje, alebo čo je nejakým vašim cieľom, ako často, koľkokrát za rok by mali tí rodičia tým deťom kúpiť, alebo by dieťa malo dostať to Lego, niečo typu Lego heavy user, neviem, teda asi máte iný pojem na to, ale ako k tomu pristupujete, alebo ako to riešite? Máme, samozrejme, sledujeme v marketingových výskumoch frekvenciu nákupu, koľko detí vlastne vôbec sa dotklo tej kostičky za rok, aj keď to tak poviem. Či už to dostalo, alebo mu to kúpili, alebo to našiel, to je jedno. Vôbec ako boli v kontakte, riešime tú frekvenciu hrania a samozrejme budeme radi, keď tí nakupujúci zvýšia frekvenciu. To nie je žiadny problém.
sledujeme to a máme strategie a máme kampane, ktoré sú zamerané vyslovene na ten rekrutment, to znamená, aby sme sa dostali k novým deťom, pretože si predstavte, každý rok a každý deň sa rodia nové deti. Takže akože vždycky od nuly, hej. Hovoríme tomu taký, že leaking bucket, je, že to vedierko vždycky ti vyteká a ty musíš furt zhora liať, aby v tom vedierku zostala voda. Máme recruitment kampane, máme heavy user kampane, alebo tie proste pre tých, ktorí už ako Lego majú, ale chceš im vysvetliť, že treba sme zaločovali hidden site. To je úplne nová myšlienka. Hej? Takže skúsi niečo nového. Robíme aj samozrejme. Ja by som povedala, že vy nemáte tú nádobku, že vyteká, lebo však keď sa hrajú s tým aj tí dospelí, tak ono len priteká do určitej miery. Ale okej. Okay. A ja by som sa ešte pýtala ďalej, normálne taký super marketingový rozhovor. A ešte možno taká jedna otázka. Je niečo, čo by si odporúčila značkám, trebárs aj lokálnym, českým alebo slovenským, ktoré teda chcú vybudovať si svoju značku a chcú sa stať tým love brandom, možno niečo trošku menšom ako je Lego, ale jednoducho love brandom, že čo je nejaký základ alebo odporúčanie, čo by mali alebo nemali robiť, že ako sa stať vlastne love brandom? No, myslím si, že love brand, keby sme to nazvali taký ten ako marketingový pojem, ten nikdy nebude fungovať, keď nemáte dobrý produkt. A keď ten dobrý produkt nerieši skutočne nejakú ako skutočnú potrebu, čo ten človek má. Hej. Takže také tie love brandy, také fluffy love brandy neexistujú. Musí to byť niečo, čo je skutočné a čo funguje. A ten marketing je len to, čo to zaobalí vlastne správnym spôsobom, aby z toho vznikol love brand. Aby ste si to nekúpili, lebo musíte. Musím si kúpiť kosačku, tak si nejakú kosačku kúpim, hej. Ale aby to bolo niečo, po čom naozaj ten človek ako túži, hej, a chce si to kúpiť. Čo by tie značky teda mali urobiť potom, keď už majú skvelý, vedia tu, čo je tá ich potreba, ten unmet consumer need, vedia, ten, ako nadizajnovali ten produkt, aby tú potrebu pokryl, tak potom príde ten marketing a ten love brand musí vychádzať z nejakej toho autentického poznania toho spotrebiteľa. Oni fakt znova, čo si raňajkoval, kam si šiel, s čím si sa hral. A tam nájdete tú odpoveď. Hej? A tam zistíte, čo to vlastne je, koho chcete osloviť. A ja môžem podať jeden príklad slovenskej značky, ktorá ma úplne ako dostala, nedoles. Hotová som. Som hotová. Viem, že ste s nimi robili podcast, niekde som to našla. Ale proste to, čo oni z ničoho nič sa tam zrazu nejaké škrečkovia tancujú, moja dcéra si to spieva od rána do večera, to je marketing. Hej? To, čo oni dokázali urobiť je, že oni, neviem, či to urobili na schvál alebo náhodou, hej, to, ako, to je druhá otázka, ale oni vlastne tým, že napojili tú svoju značku na hudbu, a hudba je univerzálne najväčší passion point na svete, hneď po futbale, hej, tak oni naviazali na nejakú hudbu a nejakým zaujímavým spôsobom sa vystrčili z toho klatru, hej, v tej televízii, kde idete sekačka, banka, karta, auto a naraz proste niekto tam spieva. A spieva to takým spôsobom, ktorý naozaj na seba upútal. Tak naraz ako pozeráme, čo toto je. A ja som v prvej chvíli ako spievala, čo to je? Predávajú škrečkov? Čo to je za fir? O čo sa tu deje? A normálne ma to prinútilo sa ísť pozrieť, čo to vlastne ide do les. A nebudem vám hovoriť, že máme doma 4 ponožky s jednorožcami, pretože moja dcera potrebuje jednorožcov, tak keď už ona, tak aj ja potrebujem jednorožcov, hej. A by the way, sú to dobré ponožky, hej. Čím sa uzatváram ten kruh. Že aj keby urobili super kampaň a urobili super ako video, ale nedodali, tie ponožky by neboli dobré, tak to takto vlastne nefunguje, hej. Takže to je môj príklad toho, čo by mohlo byť love brand. To je super bodka na záver. Ja som dneska akurát ten podcast počúvala a vlastne bol to s tým kreatívcom z Radovanom, ktorý Diadolest tú kampaň vymyslel. A on vlastne povedal tam takú celkom zaujímavú myšlienku, že produkt dokáže, zlý produkt dokáže položiť dobrá reklama. A to je vlastne to, čo hovoríš ty, že keď je zlý produkt, ale sa urobí fantastická reklama, tak tú firmu to položí, lebo jednoducho... Presne tak. Lebo tí ľudia, ako si to prvýkrát kúpiš, že? Lebo ťa to zaujíme a druhýkrát si to v živote nekúpiš. A myslím, že keď budú pokračovať v dobrých jednorožcoch a nájdu tie fashion pointy, tak to môže veľmi dobre fungovať.
Tak my im to odkážeme, lebo z hodou okolností tak ten jednolec okolo nás chodí stále. Adi, tebe veľmi pekne ďakujeme za dnešný rozhovor. Bol fantastický, podľa aj dobe sme sa aj my videli, takže pre nás to bolo tiež veľmi príjemné. Ja som si to teda veľmi užívala. Rozhodne áno. Adi, želáme ti všetko dobré, nech sa ti darí na novej pozícii. Legu môžeme takisto zaželať, ale tomu sa darí už tých 88 rokov a ja verím, že ešte ďalších x desiatky rokov sa im dariť bude, lebo je to jedna fakt naozaj z výborných hračiek, nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Takže aj Legu, ale hlavne tebe osobne želáme všetko dobré a veľa úspechov. A lúčime sa, milí poslucháči, aj s vami. Ďakujeme, že ste svoj čas venovali práve nám a práve tomuto rozhovoru s Adrianou o Legu, o tejto veľkej značke svetovej. A veríme, že ste sa dozvedeli niečo zaujímavé o marketingu v praxi. Tešíme sa, že si nás vypočujete aj na budúce. Prídeme znova vo štvrtok a preto nás nezabudnite sledovať vo svojej podcastovej aplikácii a určite sledujte aj náš hashtag Marketing v praxi. Majte sa krásne, všetkým želáme pekný deň. Ďakujem, dovidenia, majte sa krásne. Dovidenia.